Na Slovensku bolo škaredé počasie, tak sme sa vybrali do Talianska, k Lago di Garda a tu bolo počasie ešte horšie. Keďže sa nedalo natáčať, tak som robil to, čo ma baví. Vozil som sa v serpentínach a skúšal nový Peugeot 3008. Áno, až sem sme išli s touto novinkou, pretože chceme preveriť jej univerzálnosť. Je to SUVčko, malo by to byť auto kompromisov, to znamená, že nielen niekoho odvezie, nielen niečo odvezie, ale aj zabaví šoféra. A práve tá nová 3008 má byť taká, že keď sa v nej budete voziť ako jednotlivec, tak vás bude baviť a mala by baviť aj v serpentínach. Cítiť, že Francúzi a Taliani vedia, čo sú to zákruty a keď chodíte z rohu do rohu. Preto sa mi zdá ten pomer toho riadenia posedu veľmi dobre urobený, ale keď mám aj 1.6 diesel pod kapotou, musím si to v serpentínach prestaviť. Má to nejaký zmysel, dám šport, to sa hneď zmenil charakter prevodovky radenia, ale ja si to dám do manuálneho režimu a radím pádlami pod volantom. A viac menej využívam to, že tie pádla stoja a neotáčajú sa s volantom. Podľa mňa je to dobré, najmä vtedy, ak potrebujete zatáčať trošku výraznejšie. Ja to o chvíľočku predvediem. Tá odozva 3008 na zatočenie volantu je príjemná a celkovo zase je to ďalšia generácia ich kokpitu a teraz ten Peugeot iCockpit má už naozaj niečo do seba a je vyladený do detailu. Pozrite, otáčam, zistím, že tam potrebujem dať jednotku a dám ju a mal som volant hore nohami. Takže to by bola tá zásadná výhoda, akurát by bolo fajn, keby tie pádla boli trošku dlhšie. Prešli sme na 3008 z Bratislavy nejakých 850 km, nikoho som nepustil za volant, pretože ma bavilo šoférovať a hlavne môjmu zadku sa to páčilo. Tu sú tak dobré sedadlá, nie sú to úplne tie štandardné, základné, ale v tomto sa tak dobre sedí, dobre cestuje a hlavne ten iCockpit si viete displejmi, a to si všetko neskôr ukážeme, navoliť na taký režim, aby vás nerušil, aby bol taký čo najviac utlmený, alebo si zobrazíte to, čo potrebujete. Teraz mi ide o jazdu, možno niekedy by tá trakcia prednej nápravy mohla byť trošku lepšia a možno rozmýšľam nad tým, či by som v tomto aute tiež nechcel benzínový motor, ale toto zatočenie, toto ma v skutku naozaj baví. Môžem povedať, že 3008 je šoférske auto a môžem ju porovnať aj s predchodcom, kde boli tie náznaky takéhoto kokpitu, že toto bolo také vyššie, tu boli nejaké tlačidlá. Teraz je to samozrejme o x rokov modernejšie, lepšie a hlavne aj ten výhľad šikmo do zákrut. Už to nie je také len SUVčkové, čiže cítim sa tu za volantom ako v kompakte a pritom som o niečo vyššie, než je štandard. Mám za sebou prvú jazdu, teraz už možno aj 1000 km s 3008. Priniesla niečo, čo mám rád u nových aut. To znamená, že len v nejakých drobných náznakoch sa podobá na svojho predchodcu, nepodobá sa na žiadne iné dnešné súčasné autá a to si na nej asi najviac cením. A v ďalších krátkych videách vám ukážem, ako sa v tomto aute sedí vzadu, aké má prednosti tento iCockpit, ako sa to prepína. Prvý dojem naozaj výborný, akurát buď by som šiel asi do 2 litra naftového alebo do benzínového motora.